Ľudia, máme tu zase nové video a idem si ukázať v tomto videu moje make-up produkty, aké mám, aj skincare. A poďte sa aj so mnou zabaliť, pretože tento víkend, tento týždeň, no, v sobotu mám veľkú oslavu s mojou sestrou príjmanie. Už som mala príjmanie, ale teraz sa ide oslavovať príjmanie. S takými veľkými šatami budem mať. A poviem ešte aj na nechty. V Poprade to bude. V Poprade poviem na nechty. A poďte sa so mnou zbaliť, pretože sa chcem trošku aj namalovať. Sice keď si to chcem užiť, tak sa potrebujeme trošku namalovať. Aby som bola pekná. Mimochodne, pýtate sa Slováci, čo to je asi tá veľká oslava. Tam si so všetkými tancovať ľuďmi. To aj byť známy. A oni ti za to vyhodia veľmi veľa peniazy za to oslavu, závodky a takéto veci. Takže tak, ešte budem dávať aj video, kde asi nebude to video, ale bude to asi short, kde ukazujem salu, ako to tam vyzerá, chlebičky a takéto veci. Ja mám s mojou sestrou, tam budú obrovské kreslá, na tom budem ja sedieť také kráľovské. To s mojou sestrou, na tom budeme sedieť. Však uvidíte sami, ale až potom niekedy, lebo ešte tam nezmení v Poprade ani v tej sále. Určite budeme natáčať video, ako sa prezlečujem, bude tam aj kamera. Tak teda poďme už na to, nebudem to zdržovať. Začneme s tým, čakaj trošku si vás posuniem dozadu. S týmto. Z Actionu, hej. Aj ešte jednu takto výstavu k tomu mám, hej. Tak začneme týmto. Takže. V tomto tu mám takéto na vlasy, aby si nemala takéto divné končeky. Teraz ich nemám, pretože som si umývala včera hlavu. Že mám tu prichuť kiwi. Mimochodne to stojí DM-ke nejakých 60-80 centov. Citrón. To je pomaranč, to je medové, to je nejaká žihlavová a toto je kašmírový. Neviem, čo je kašmír, ale kúpila som všetky druhy, ale nekúpila som jednu fialovú, lebo tá bola zácna, fialová je taká, to neviem aká je to príchuť, taká fialová. Ale tu tam zrovna nemali, takže mám iba tieto. Ale ešte do sady mi príde fialová, to sa nebojte, príde mi. Čo? Vieme, chcem z toho poupratovať celkom, ale toto tu asi nechám. Takto. Takže ďalšia máme tu takto. Tu je také tableta na adventovanie, som dostala v adventovom kalendári. Make-up od babky, tej korektory, toto mám z čínskeho obchodu, toto mám z Actionu, ten nepoužívam, lebo je dosť na mňa tmavý. Ale keď chcete, možno si s ním urobiť nejaký make-up. Ja som ho strašne dlho nepoužívala. Kamoška ho ma používala, lebo na bled, ona má úplne bled, pretože ona je bleda. Z Essence tento blush. Tento tiež z Popradu z môjho dedo má obchod, takú večerku a v tej večerke mi nesie veci, alebo mali tam aj nechty, tu nemám tie nechty, ale mám tu také dálesky. Tie dálesky sú od toho obchodíku, od dedového. Hello Kitty som dostala takýto lesk na Vianoce, od babky tento štiplavý rúž. Toto som dostala od Olivy, mojej kamošky, takže keď to kúkaš, tak to mám od teba. To mám z Actionu. Takéto. Toto je moje obľúbené. Jahodu, ešte mám pomelo, ešte mám také podobné, to je broskyňa, príchuť. Tak. Tam poviem už aj toto von, pretože keď mám už tieto, tak poviem aj tento.
spodné. Tu mám padli veci od mojej maminy tento, jak sa to volá, to aby sa posiahlo také niečo. Tu mám od mojej tety Mary Clain tiež, ďalší to je užový blush Mary Clain. Očné stíny a toto je blush, to je nie blush, ale taký púder. Toto už je odtiaľ to všetko, že ideme na toto. Toto má, takže toto mám z Actionu. Toto mám od babky, nie. Áno, od mojej tety, čo som dostala, aj toto som ho nedostala, tak aj toto som dostala. Zrkadlo, Baby God Blush, nejaké odličovacie tamponky, jedna hubička, toto, tu mám ešte hubičku, tento nejaký rúž, nemám od koho, zrkadielko z adventného kalendára od tatina, taký dubajský krém, nie je to Dubaj, nie je to dubajský, je to uhorkový, ale je to z Dubaja donesené. Toto, nejaký tu môj obľúbený rúž, tento turbulitavý sérum, nie sérum, ale taký krém pod očí. Toto, takýto lesk, Juicy Bomb, to je Hardcore, Juicy Bomb, tuto Balea, tento Lipič, čo to je? Ďalší rúž a rúž. To je všetko, ale ešte tu niečo mám. Ešte krém denný, dve moje obľúbené voňavky, Hello Kitty, moja najobľúbenejšia, a Disney Bells, tak. Ešte na tuto mám tie, neviem, jak sa to volá, zo Squid Gameu. Na odmalovanie, taký krém na ruky. To ešte z príjmania som dostala toto od mojej tety. Tamponiky tu mám skované, takže si ich tam dám ešte. Maska. Do čoho som to mala? A jej, do tohto som omylom namočila ruky, lebo nemám k tomuto víčko. Vazelina to bola, toto taký náramok. Toto na nos, dám si to rovno. Vidíte, som tu deje, takže si to tam aj dám. Ďalší krém, to je tiež na to len trošku hušči. Aspoň sa, jak vyzerám teraz. Tak to zblendujeme. Vyzeralo tak rôzne. Kartičku. Aspoň sa na toto vyzerám. Takýto les. Našla som tu Pimple Patch z Essence ešte. To je tvoja polovička. Počkaj, ja mám svoju polovičku. Ale počkaj, ja som si to tam dala prvá. Nechápeš? To má sestra, nevšimajte si. Dám si rovno, čo si dneska spravila. Pimple Patch, dám tento. Už ten tak to mení. A dám si ho, mala som si ho dať na nos, ale aj tu mám dole, tam som. Tam nemáš nič. Mám tam hento. Tu to máš hore. Počkaj, tam, tuto také, tu. A kde? Tuto. Tak mám cítim. Ne, hore. No tak. Mám. Dala si aj Pimple Patch, som našla, mám posledné dve. Našla som ešte Pimple Patches, hej. Yes. A mokré handričky. A potom tu mám takúto taštičku. Do tej taštičky si zabalím do popradu malovatka, aby som sa namalovala na príjmanie. Tento
nočný krém mám tam, ale asi to vybalím a dám niečo iné. A my Tento blush stick, to je blush Cynthia. Budeme mať aj najprv moje nečky. Povedala som to. Čo to kričíte? Počkej, mami. Zrazu ste zase kamarátky? Nie sme kamarátky, my sme sestry. Tento hele. To bolo to. Ukáž? To je My sa chcete tomu handličku. maskaronu. Toto si zoberiem, to je moje. Dobre. Tento lesk. Toto naobočie a tento lesk. Ja toto A ideme potrebujem. vlastne sa spolu zabaliť, ale to bude v part 2, pretože už sa mi to nezmestí. Tak.